Nikola zasa nemusíš tak veľmi náhodou. Nie, Jana nerozpláva. Nebíme sa. Musí byť kľud. Ukáž, aký si, postav sa tam ďalej. Rada som, keď škôlke robím. Tak si sa poklonil. No, tak som sa chcel ukázať moju jajce. Takú peknú bundičku máš. Pokloním sa klobúk. Klobúkom sa poklonil. Takto sa poklonia Nikola. No. A mal peknú šiapku, donesel a nechce. Ja také pásky robím. Ukáž, to sú pekné pásiky. A ja toto na tyčku tvojom. Kúkni sa teraz. Nie tak. Popraví sa bundy. Len tak sú moje krátke. Čo? To ty máš ešte tepláky. Načím tam Tak ja ti dám Ja som povedala, nedá dole na toto. No slúby byť tak obľadný. Slávko, No hlásali, že bude teplo cez víkend. Dáš mu 10-20 na prpel. Kazetu čo? Čo by som nemal, Pádneš. na tú kazetu môže nahrávať koľko chcem. Janko, požičiam môj kočík. Ja vám požičiam môj... Nie? nebijom sa. Ide hore, tak. Na dieťatko. Nikoleta, Taký. poď sem. Na karneval stála kľúčielka. Poď sem. Ona hovorí, že gest, nie Americky bude ako to. Ale to ty máš. Toľko plakažu napokon na nej slávičku. Ale veď to ty máš. Milá, si dneska už jedla, aspoň trošku si daj. Keď budete mať moje dieťatko, tak vám požičiam moju buginku. Dobre. Pešinová lumpa. Nie, že pani Pešinová lumpa. Zarecituj mi niečo. Čo si sa v škôlke naučila, povedz mi. Ide peško kolóňa, dívaj sa na neho. To sa na neho kúkne, toho pešek búchne. A ešte niečo mi povedz. Oj, oj, Janko, pekný na kojenko. Umývaj sa, utieraj sa, podopí si bočky. Chyť sa za viesočky a vybej si koho chceš, koho naviac miluješ. Nejakú básničku druhú, alebo zaspievaj. Jacie deti husto sneží, mají zajko polom beží. Piť nám zajko do skoličky, zahráme ti na husičky. Vydy sem a vydy tam, tu nebudeš nikdy sám. Pekne. Nevieš ju? Nie. A skús. Neviem, a neskúsi. Každé veci, veci, nové boty, včera, do roboty, nenajekej, neškonáš. Či je ona, vypišni skolavu. Áno, tak sa spieva. Co? Čo kamajú? Teba.